Zdravím všetkých. Dnes máme na stole požerok podkorníka hrabového Scolytus carpini, ktorý sa veľmi podobá na podkorníka dubového Scolytus intricatus aj tvarom tela, aj požerkom, aj výletovými otvormi, ktoré môžeme vidieť tu. Aj takú hustotu, aj jeho priemerie. Priemer je okolo 1,7 mm do 2 mm. Alebo je medzi 1,5 až 2 mm. 2 mm. Tá materská chodba vyzerá takto nejako. Je priečná, pomerne dlhá. Môže byť bežne 3 až 5 cm, ako v tomto prípade. Samička kladie po stranách vajíčka, z vajíčok larvy vyžierajú pod kôrou postupne sa rozširujúce chodby, to je tá hnedá drvina, na konci ktorých sa potom zakúklia. Veľmi bežné, toto je veľmi bežný jav, že sa nachádzajú aj požerky fúzačov. A zaujímavosť, keď tá larva fúzača natrafí na tú malú larvu podkorníka, tak ju vie bez problémov zožrať. Ešte tu máme kúsok kôry z opačnej strany, kde môžeme vidieť detail tých kuklových kolísok. Tam je už tá belavá drvina a následne výletové otvory. Čiže to bol podkúrnik hrabový Scolytus carpini, veľmi bežný druh, najbežnejší podkúrnik na hrabe, ale zatiaľ sa nespráva ako škodca.